Vy nie ste Peter, ja chodím k Petrovi. Má dovolenku, poďte, ja si vás vezmem. Nie, to nejde, moje vlasy sú hrozné. Poradím si s nimi. Aby som sa priznal, nechcem, aby ste mi niečo robili s vlasmi, mám lupiny. Potrebujete Head & Shoulders, s ním to zvládneme. Odstráni lupiny lepšie ako bežný šampón proti lupinám. Aj keď bežný šampón použijete ešte raz, Head & Shoulders je stále jasne lepší. Žiadne lupiny. Vyzerá to skvelé. Som rád, že tu Peter nebol. Head & Shoulders, zabudnite na lupiny, majte krásne vlasy. Raz a dva a raz, dva, tri. Chio Chips je vždy fajn. Neváhaj a ochutnaj. Chips, Chio Chips. Chuť, Chio chuť. Chio Chips je pocit chrumkavý. Nečakaj a daj si s nami. Chio, Chio, Chio Chips. Je tu nová hra s Chiom. A chceš nové auto mať, mal by si tiež s Chiom hrať. Trikrát kúp, trikrát skús. Chio, hrať, vyhrať, skús. Za tri balíčky, nové auto.